Vítajte na Slovensku. Čo ty? Pozdrav sa fanúšikom. Subscriberom, followerom. Jasné. Tu je naša posila. Hozlový park. A pekné auto, ne? Skoro také, jak my. Len ručkami. Len ručkami. Do lesoparku. Klasika. Čo to tu máš, Noemi? Cheers! Sebe má také ta nejpřísnější měřítka, to je naprosto záhadné. To je Tiger! Bojuj! Šest vítězství v hlavě stejně. Fandíme, Noemi! Ohník nám horí. Ohníku ďalej, opatrne musíme kývať. Opať. Ideme ďalej sa pozerať. Kľudička, tak. Tak ja povedu, ale... Joj. Opa. Nevadí ti, čo páky takto z toho? Mhm. Toto je výhľady ráno za túto daždivú onu. Ale jak sú bedové spinky, keď vypršať. No aj mi nedávať kôda mu, aby... No tam! Tak to vyzerá, dámy a páni, výťah pre autička. Že som dal dobré nulku, jo. Zákaz obočenia doprava, vidíte, už aj vo výťahu dali. A môžeme ísť. Nešuchnúť späťaky. Poďme, no, čo hovíš na Plzeň? Dobre? Katedrála pekná? Môžem ísť katedrálu svätého Berta. Praskajú. Hej? Praskajú. Praskajú? Čo praskajú? Vodečka sa podá, nechá sa podá,
Pravíme deku. No to... To sa ti nejde! To spadne do vody ako s mobilom. Ale to vetra po hodky vydrží. Ty máš aj mám vode. Ne, a ja. To ešte rýchlo si prišiel toľko. No. Čakám, že dlhšie mieš. Pále, dlhšie. Hej? Tak to je lepšia vyžovačka, čau. Prost. But she didn't tell you when the world has brought you down to your knees.